Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level Logická cesta. Použij logiku a dostan sa spolu s čarodejom ku pokladu. Ciele, dostan sa ku truhlici s pokladom. Hlboko v lese ťa vyzval čarodej na logický súboj. Ak odpovieš na všetky jeho hádanky, podeli sa s tebou o poklad. Použij logické operátory AND, OR a NOT na určenie správnej cesty na križovatkách. Pomoc nájdeš v pomoci. Tak ideme na tú pomoc a zopakujeme si najskôr tie logické operátory. Takže operátor AND v Pythone sa to píše s malými písmenami a tie logické hodnoty true a false začínajú s veľkým písmenom v Pythone. Takže keď máme operátor AND, ten operátor AND to je vlastne logický súčin, keď si predstavíme za true jednotku a za false nulu, tak nám to pekne vychádza. 1 krát 1 je 1, čo je true. 1 krát 0 je 0, čo je false. 0 krát 1 je 0, čo je false. 0 krát 0 je 0, čo je false. Operátor OR to je logický súčet. Takže 1 plus 1 je 2, alebo v dvojkovej sústave 1, 0. A každá nenulová hodnota sa považuje za pravdu. Takže 1 plus 1 je 1, 0, alebo true a true alebo true je pravda. 1 plus 0 je 1, čo je pravda. 0 plus 1 je 1, čo je pravda. 0 plus 0 je 0, čo je false. Operátor NOT očakáva iba jednu hodnotu a vráti jej opak. Takže nie je pravda, je false. Nie false, je pravda. A môžeme miešať aj tie presné hodnoty, literárové hodnoty, true a false s premennými. Napríklad do premennej si dáme negáciu false, čiže tam vlastne bude true. A teraz tu máme A alebo false. V Ačku máme true, true alebo false je výsledkom true. Tu máme A a B. V Ačku máme true, v Bčku máme true a pri AND je výsledkom tejto logickej operácie true, keď sú obidva operandy pravdivé. Takže od čarodeja sme získali dve tajné hodnoty. Ale najskôr sa presunieme na tento prvý bod. Čarodej nám povie dve tajné hodnoty. Najskôr toto čarodeja nájdeme a potom použijeme ďalšiu metódu na získanie tajomstva. Získame tajomstvo A, získame tajomstvo B a tieto hodnoty si uložíme do tajomstva A a do tajomstva B. Ak sú obe hodnoty tajomstvo A a tajomstvo B pravda, tak pôjdeme hornou cestou. To znamená, pôjdeme takto. Inak sa vydáme touto cestou. Takže vytvoríme si novú premennú, tajomstvo C, do ktorej uložíme výsledok logickej operácie AND. My nevieme, aké sú tie hodnoty. My budeme len robiť s tými hodnotami rôzne logické operácie a podľa ich výsledku sa budeme rozhodovať, ktorou cestou sa vydáme. Keď vynie výsledok pravda, tak ideme hornou cestou a pri výsledku false dolnou. Takže ak to bude pravda, tak pôjdeme na 2033, čo je tá horná cesta. Inak pôjdeme dolnou cestou 2015. A vždy, či pôjdeme hornou alebo dolnou cestou, sa potom presunieme na ďalšiu križovatku. Ten presun je tu. Môžeme si vytvoriť ďalšiu premennú.
tajomstvo Dčko. A ak aspoň jedna z hodnot je pravda, choď hornou cestou, alebo to je or. Takže tajomstvo Ačka, alebo tajomstvo B. Marta, sa rozhodneme. Ak je to pravda, tak pôjdeme tou hornou cestou. Už sme tu, takže pôjdeme teraz sem. 32, 33. Inak, ak to nie je pravda, if else, ktoré k sebe patria, budú pod sebou, pôjdeme tou dolnou cestou. To je toto. 32, 16. A ešte nás čaká jedno rozhodnutie. Ak tajomstvo B nie je pravda, choď hornou cestou. Môžeme si vytvoriť buď novú premennú, alebo to dáme priamo do tej podmienky. Keby sme si vytvorili novú premennú, dajme tomu, že ju označíme E a uložíme si do nej negáciu Bčka. To znamená, že ak by to tajomstvo B bolo pravda, tak v Ečku budeme mať nepravdu. Ak by Bčko bolo false, tak Ečku budeme mať pravdu. Dobre, dáme ak tajomstvo E, tak pôjdeme to hornou cestou. 44, 33. Inak musíme sa presunúť pod if, pôjdeme to dolnou cestou. 44, 16. A ešte sa nakoniec presunieme k truhlici. 50, 24. To už nepatrí k tej podmienke else, takže to dáme úplne od začiatku bez odsadenia. Koľko to bolo? 50, 24. A som si všimol, že tu som nedal cestu na križovatku. Si to oddelíme trocha. Takže to je cesta na túto križovatku. To je 38, 25. 38, 25. Čarodej nás na našej ceste sprevádza a sme pri truhlici. V tejto lekcii sme pracovali s logickými operáciami.